No, tak hovor, ako to cítiš? To telo tvoje. Že tlaky v hlave si spomínala a že cítiš tvoje telo. Inak. Úplne inak. Keď sa dotýkaš svojho tela, úplne inak ho vnímaš ako predtým. Robí to s tebou zázraky, zmení ťa to, úplne celú ťa to zmení od základov. Že presne si začínam uvedomovať, kedy prídu tie tlaky v hlave. Áno. Že kedy sa tam tlačí tá myseľ. Áno. Keď som v tej eufórii, že idem sem, teším sa sem na kurzy, tak som v takej, že cítim svoje telo, dotýkam sa. A dneska si prečo dvakrát zablúdila? Či každýkrát zablúdiš? Povedz mi to. Bola som, áno, cítila som svoje telo. Bola som vo svojom strede, vo svojom tele. A zrazu som z toho vypadla, zistila som, že som niekde inde, proste som zablúdila, vypadla som z toho. A prečo si vypadla tie dotyky, čo si spomínala? Ano. Tak daj tie dotyky, že proste si sa hladila. Áno, začala som sa hladiť a tým pádom som bola zase mimo reality a odbočila som niekde, neviem kde a cítila som tlak v hlave. Že to ide cez cez ten vrch. No to preto, lebo ešte nám tam chýbajú stále tri tie časti, 3 tie školy a vlastne každou tou školou sa to ukotvuje, prehlbuje a prepája sa hmota vlastne s tým duchom, s tou energiou. Takže vlastne potrebuješ to ukotviť ešte. Ono sa to otvorilo na tom 3. raze, ale ty to potrebuješ ukotviť. Presne ešte. Tam jasné, každý krát, keď prídeš, tak sa vlastne prečistujú veci, o ktorých ty potom ale nemáš veľakrát ani pomyslenie, že to je prvýkrát, keď si prišla, tak tam sa ti vtedy tiež čistili veci, ale ty si to ešte nemala možnosť cítiť, lebo si nebola prepojená, ešte si nebola napojená, áno. Ale na to, aby si mohla byť napojená, sa práve museli čistiť tie veci. A čím vlastne viac do toho ideš, čím viac ideš cez tú energiu, tak viac a viac vecí už aj do nevedomého, kde si neuvedomuješ, že je to tak hlboko, tak sa to prečisťuje všetko a vlastne ty si viac a viac tým pádom priechodná tej energii. A môže sa to ukotvovať tým životom, ktorý žiješ medzi tými školami. Preto je dôležité, aby si mala aj tú pauzu nejakú, týždeň, 2 a znova keď prídeš, tak proste za ten týždeň, 2, no tebe to trvalo teraz trošku dlhšie, keď si naskočila znova, lebo sa tam veci riešili. Ale väčšinou je to tak 2-3 týždne, kedy ty vlastne za tie 2-3 týždne ešte nevyskočíš z toho procesu úplne, nejdeš úplne, sa proste nevrátiš späť a tým ako keby nadväzuješ, proste po vrstvách. Tie vrstvy sú veľmi dôležité. Ty si mi spomínala, že to chceš urýchliť, že tá hlava proste urýchliť, že už to chceš robiť, lebo... Presne, lebo dotýkam sa tých ľudí, takže funguje to geniálne, tak samozrejme, že chcela by som, že už to mať vlastne v sebe a už pracovať na tom úplne. A dala si mi návrh, že či nespojíme 2 do jednej. Že urýchli to proste, lebo ja už to chcem robiť. Ale tak vieš, že všetko má svoj čas a tie vrstvy cibule proste treba vlastne postupne odstraňovať, pretože keď by sme to odstránili naraz, tak by to bol obrovský chaos a to by ťa dalo do poriadnej laty. Nevieme, čo by to mohlo spôsobiť. Ja viem, čo by to spôsobilo, pretože som to skúšala. Som ti vravela, že som to skúšala všelijako túto školu a preto som si ju takto zložila na tieto kroky postupné, na tých 6 rází, pretože je to najúčinnejšie. A hlavne je to aj pre život v hmote účinné, pretože ty vieš, keď to je takto pomalšie, ale zároveň vidíš sama, že veľmi rýchlo. Ten postup je tam veľmi rýchly. Ono to nie je na 10 rokov. Ono to je iba na 2 mesiace, necelé rozdelené a ty to máš za veľmi pomalé. A pritom je to 2-mesačná záležitosť. A za 2 mesiace, kde sa dá človek takto do poriadku a takto precitne, ako si precitla ty? A to ešte nie si 2 mesiace. Sice ako časovo áno, ale si iba po 3. výcviku. Čiže toto je tam, že ono to má svoj dôvod všetko. A ja som ten dôvod proste dala do hmoty, lebo som proste prišla som na to po tých všetkých absolvovaných tréningoch a učeniach, kde to chcel niekto za víkend, kde to chcel niekto. No áno, masáž sa môžem naučiť v hmote za víkend, ale to vnútorné, čo robím ja, že vlastne je to učenie spojené
s čistením, prerodom zároveň, kde sa transformuje človek na všetkých úrovniach. A či sa už potom bude venovať tantre, či ju bude masírovať alebo učiť, to už je jeho vec, ale najdôležitejšie na tom je to, že je to vlastne učenie, ktoré ťa veľmi rýchlo dostane do rovnováhy, do toho stredu, napojíš sa sama na seba, lebo ty si zdroj, ktorý je tu v hmote, ako tá čiastočka a ono to proste je to famózne. Súhlasím. No. Toľko technik a žiadna nie je taká účinná a nič není takéto. Čiže tiež si sa stretla s rôznymi technikami, hej, za tie roky. Určite. Koľko máš teraz rokov, ak to nie je tajné? 46. A koľko na sebe pracuješ? Už asi 20 rokov. No a za tú dobu si sa nestretla s ničím takýmto silným, hej? A takým funkčným hlavne. Rôzne duchovné školy, učenia. Čiže aj finančne, aj časovo ťa to stálo veľmi veľa. Určite. A zatiaľ každý sa niekde hľadá v niečom a teda toto hej, za mňa. A vlastne preto ma to spomalilo kvôli tomu čisteniu. Áno. To, že nejde nič rýchlo, nejde naozaj skutočne a hlavne uvedomme si, že 40, 30, 20, 50 rokov skladáme bordel do seba alebo žijeme tie veci a teraz my chceme, aby to, čo sme 40 rokov žili, tak my chceme, aby to bolo za jeden deň alebo za jeden víkend vyriešené. Môžeme byť vďační za to, že je tu tantra, ktorá to dokáže za 2 mesiace pretransformovať do takej miery, že potom už vlastne je to také ako keby veľmi, nepoviem, že jednoduché, ale je to oveľa ľahšie, ako keď natáčame. Pohode. Ako keď je to vlastne, ako keď je to tých 20 rokov, je to oveľa akože rýchlejšie, čo sa týka 2 mesiacov, takže takto nejako to. Máš ešte niečo, čo by si chcela, Zlatá, povedať? Nechcem hovoriť meno, lebo sme sa tak dohodli, že nebudeme spomínať meno. Teším sa na 4, ideme na to. Teším sa aj ja. Pa, pa. Ahoj.